Počkaj. Tetovanie pre pravého chlapa hotové. Čo na to povieš? Akože aj to predtým mi všetci chválili, ale toto je bomba. Zaslúžiš si lepšie, keďže si napravil reputáciu a zachoval si sa konečne ako normálny chlap. Som rád, že som konečne v tvojich očiach snúpol. A to vôbec nejde o mňa, teraz si dôležitý ty. Ja viem. Si fakt dobrá. Viem. Raz v tom Brooklyne budem tetovať. Veľa šťastia. No lenže tetovaním si na to asi nezarobím. Celkovo to tako nesype. Ale už by si mohla vedieť, že u nás sa prácou zarobiť nedá. To je fakt. No. Tak čo, mám vykradnúť banku? Nie, len... Tak to tu prenajmi. Čo keď vaši odišli, to by si mala čistú ryžu a nemusíš pohnúť ani prstom. Jasné, a ja budem bývať na ulici, nie? Nie celý byt. Len izbu, cez Airbnb. Nafoť to. A povíš trenčiansky byt na trendy apartmán. A ideš, nie? A popri to môžeš tetovať. Dokonca aj svojich hostí. Ty kokos, žamboch. Ty máš normálny rozum. Až mi to je čudné. No. Ošetri mi to, nech môžem ísť za Martinou. Dobre. Super. Jau. Počkaj.